Město Senica 31. července 2010 připravilo v rekreační oblasti Kunovské přehrady netradiční akci plavbu na neobvyklých lodích, a to závody dračích lodí o putovní pohár primátora města Senica. Dragon Boat jsou štíhlé čínské lodě, které svým tvarem skutečně připomínají mystické draky. Lodě startují přímo pod hrází, takže diváci mají dobrý výhled na celý průběh závodu. Posádku takového plavidla tvoří 20 veslařů, 1 bubeník a 1 kormidelník. Posádka sedí po 2 vedle sebe ve směru jízdy lodi, bubeník sedí na vyvýšené stoličce na počátku lodě čelem k posádce a údery do bubnu určuje tempo veslování. Kormidelník ze stoje řídí loď dlouhým veslem, volně umístěným mezi 2 kolíky. Soutěž spočívá v tom, že posádka lodi musí po odstartování v co nejkratším čase projet úsek označen plovoucí bojkou a vrátit se do cíle. Zahraničí zastupoval tým snů pod vedením svého kapitána inženýra Pavla Procházky, starosty města Velké Pavlovice. Tým města Velké Pavlovice jednomyslně přijal pozvání od partnerského města Senica. Organizátoři závodu kapříky neberou a tak naše vedení přivezlo jak jinak než vynikající velkopavlovické vinné vzorky. Vražedné tempo naší dračí lodě vynikajícím způsobem určoval dle pokynu kapitána bubeník Pavel Forejta. A první otázka míří na naši posádku. Bylo soustředění a jak těžká byla příprava? Tak příprava byla veliká, byli jsme ve vinném sklípku u balóna, bylo to super. A tady v plné šíři platí přísloví. Těžko na cvičišti, lehko v boji. Ja som veľmi rád, že Pavlovice prišli k nám do Senice opäť, lebo naša spolupráca je veľmi dobrá a sa teším, že Pavel so svojím tímom prišiel sem a že vlastne máme možnosť sa spoznávať trošku inak, nielen pracovne, ale naozaj tí mladí ľudia sa môžu stretávať aj tu v takomto prostredí. Že vlastne vy tam máte krásne vinice, krásne prostredie a my tu máme tú priehradu a trošku iné možnosti, tak si ich tak trošku povymieňame a myslím, že to bude veľmi dobré aj pre budúcnosť. Natiahnuť sa dopredu a silových, nie rýchlo. Prvých 5. A potom si počítajte 10, že bác, veľmi rýchlo a potom sa len natiahujte a robte dlhé zábery a vyhráte. Ruším tejto posádke, že sa vrátia. Sú dobrí. Koštoval som ich víno, pavlovické víno a môžem povedať, to je prda. Môj tajný tip sú Pavlovice. Pavlovice do toho! Pavlovice do toho! Na počítači jsme vytvořili vítězný animovaný záběr. Jako strateg si hlídám hlavně soupeřů. Pro nás jediná konkurence môžu být jenom tí vínaři z Pavlovic. Tak já jsem rád, že se tady setkávám s Katkou, je to přednostka města Senice, my máme dlouholetou spolupráci a hrozně si té spolupráce vážíme, spolupracujeme snad 10 let a myslím, že ta spolupráce je úžasná. Takže bude to velké derby Senica Pavlovice, takže si to rozdáme a nech vyhrá ktokoľvek, je to jedno, těšíme se, že jsme se stretli. Tak, není důležitý, kdo dneska zvítězí, ale hlavně, že se potkáváme a už tady máme spoustu známých, je to úžasné. Ja len toľko, že prosím vás, tá loď, každá jedna sa dá prekočiť, áno? Je to na vás, aby ste sa aj doplavili šťastne do cieľa. Držím vám všetky. Koľko palcov, toľko chýb, koľko pestí, toľko štestí. Aj keby sa loď prevrhla, nikto sa neutopí. Dneska netopím, len zachraňujem. Ďakujeme veľmi pekne. Združenie inteligentných vodníkov poslalo svojho štátneho tajomníka. To je to, čo priťahuje ľudí. To je obrovský adrenalín. No skutočne môžeme byť radi, že sa nikomu nič neudialo, pretože tam vzniká panika. To je zrazu v okamžiku 22 ľudí vo vode. A tam to je vlastne tá hrozba, nie nejaká nebezpečnosť vody, ale to, že sa medzi sebou začnú sťahovať a ťahať pod vodu a vtedy sa môže niečo udiať. Nechcem tie najhoršie veci vravieť. Ale som šťastný, že to takto dobre skočilo a ľudí to hrozne zabavilo. Pavel Procházka, starosta obce Veľké Pavlovice. Dámy a pánové, to jsou hosti z České republiky. Přivítejte ich potleskem. Aj keď nevyhráme, s úsmevom na tvári. Tak!
Sľubujeme! A zatlieskajte obidvomi nohami. Tí Pavlováci, oni majú so sebou, si zobrali v takých lahvinkách taký šmajchl, dali mi ochutnať z tohoto vínečko, viete čo, ale to im povolíme. Start do 10 sekúnd. Kapitáne, vyhrajem! Štvrtej rozjazdy. Prvé miesto mesto Pavlovice, druhé miesto TV Region s časom 1.48 a tretie miesto Draci v práci 1.56. A doposiaľ to vyzeralo na vyrovnaný súboj. Áno, priatelia, United Devils tú krásnu harmóniu medzi týmito tromi týmami rozbili. Všimnite si loptu číslo 2. Opäť trošku hĺbší ponor. Možno ešte jedenkrát zažijeme prevrátenie lodky, tak ako to bolo v prvom kole rozjazdov. Ale mám pocit, že všetky tri týmy sa s touto otočkou vyrovnávajú veľmi, veľmi dobre. Mestský úrad Senica, trojka United Devils. Tak ja sa naozaj hlboko omlúvam, že sme Pavlovice porazili. Bolo to síce ako prsa, ale nás to teší. Na Pierku Holubím posielam pozdrav našim priateľom do Veľkých Pavlovíc.